Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z hry Fortnite. Keďže ste ma stále bombardovali otázkami, ukáž, aký máš lokér. Takže dneska vám ukážem môj lokér, aký mám. Sice viem, vaše lokery sú oveľa lepšie a väčšie ako moje, ale tak chceli ste ho vidieť, tak sa poďme pozrieť. Takže začneme odkiaľ. Ani sám neviem, lebo mám tuto veľmi veľa. Takže začneme od týchto plachťákov, či čo je to? Takže máme tu takéto niečo. Takéto niečo. Toto bolo tužím Battle Passe teraz. Takéto one, tyto, jak sa to volá, neviem. Toto, no, to sa mi moc nepáči, toto. Takéto. A takéto veci. Tak dáme späť. Ideme si pozrieť tyto klzáky, jaké máme. Takže takýto klzáčik mám. Takýto klzáčik mám. Toto. Glidere sa to volá, pardon, glidere, hej, glidere. Toto. Takýto pešný trojuholníkový. Toto sa mi moc neľúbi, ale tak čo už. Toto. Takúto motorečku fajnovú. Stone Crash. Eclipse Brela. Glider. A ty poviem, že to je klasický. Mega Brela. Nana Brela, alebo Banana Brela. The Umbrella. Čo? To je divný názov, The Umbrella. Takže pozrieme si pickaxy. Takže takéto. Synchronosai. A s Glowblade. To sú nejaké divné názvy. Takéto niečo. Takéto niečo. Takéto niečo. A on narodil nový, fajn. Takéto niečo. Takéto. Takéto. Toto. Hento. No, celkom zaujímavé sú to. Keby sa mi to ste za každý meniť, čo sa mi akože nechce. A takéto. Dobre, pozrieme si baťúšky. Wow. Sword filter. Dáme recent. Takéto. Takéto niečo. Takýto volant. Takýto za pár šupov. A tú tónu. Prized Llama. Čo tu máme? Štýly. Takéto. Takéto niečo. A ukáž všetky. A to ste tuším videli. O tom tu máme takéto niečo, toto, takéto, takéto, a takéto, a toto. A vyboj backblinky, a teraz čo ešte? Pozrieme si emoty. Wow, vole vás tu je. Takže emoty si pozrieme. Toto. Toto. Toto je celkom fajnový. A flexíme troška? Len 3. Celka zaujímavé, no ja sa mi tu báži, že voľa kedy tie emoty sú fajnové, ty kokso. Dve, wow.
Ukáž, ukáž si lacky. Lucky feast. Pit cicle. Big fun. GGBB. Toto. S týmto som nasral nie jedného hráča. Co to je? Ja? To druhému? Tento bol jeden z mojich prvých. Toto som dostal není dávno. Ukáž toto, čo je. Aj toto som dostal od fanúšika, ďakujem. Toto. Teammatch, a toto je od fanúšika, ďakujem za to. Aj tento je od fanúšika, ďakujem. Toto. Fajn. A posledný je môj tento. Ešte tu máme niečo. Čo je toto? Jo, to sú nálepky. Takže tu máme takúto nálepečku. Toto. Takéto niečo. Birthday Dash, čo to som typujem dostal? Antonia in Action. The Hacker. Bunny Bob. Bronze Eye View. Toto. Takéto niečo. Takéto. Takúto nálepku sprejovú srandu. Toto. A toto. Máme tu ešte niečo? Emoji, spreje. Al, dobre, to by sme mali. A teraz myslím si, že to bude zaujímavé asi každého. Skiny, neviem či chcete vidieť, ale mám tu aj takéto niečo. Toto. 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 Takéto wallpapery. Takéto niečo. A celkom pekné sú tie oné pozadia. Takéto. Ešte niečo tu máme. To by bolo asi tak všetko. A teraz si pozrieme takéto srandy. Nebudem to teraz púšťať, lebo to mám vypnuté. Títo songy, či čo je to? Muzika. Ďalej tu máme čo? Skiny na zbrane. Také tu šelijaké. A obľúbený mám asi len tento. Lebo ten sa mi zdá by z toho taký najkrajší. A takéto niečo. Toto. Takéto fajné. Takéto. Takéto. Takýto skin. Takýto skin. Takýto skin. A takýto skin. A ja si myslím, že prejdeme asi k tomu hlavnému, čo vás zaujíma, aké mám skiny. Takže poďme sa pozrieť. Takže dokopy ich je 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 skinov máme. Tuto hrdinku už asi všetci spoznáte. Takýto skin. Takýto skin mám. Takéto niečo. Tento sa mi celkom páči. Toto. Takúto holčinu, Piper Ways. Combat Tech Jules. Haxaur. Rukus. On the World Desdemona. A Sizzle. Tento skin. Ty, kak ja nemôžem z toho.
Takže dajte mi vedieť, či sa vám videjko páčilo a či by ste chceli vedieť viac, pretože toto bol môj loker. Možno do budúcna sa rozšíri, možno nie, uvidíme. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa v ďalšom videu. Čau!